Svätý Peter a svätý Pavol sú patrónmi Bratislavskej eparchie od jej zriadenia v roku 2008. Na Petropavlovskej odpustovej slávnosti v Bratislavskom katedrálnom chráme posvetili novú ikonu svätých apoštolov s ich relikviami. Množstvo atrakcií a skvelá nálada, kto prišiel na deň rodiny v Dvoriankach, iste neoľutoval. Svätý Peter a svätý Pavol sú patrónmi Bratislavskej eparchie od jej vzniku v roku 2008. Vladyka Peter Rusnák ako prvý eparchiálny biskup si po ustanovení biskupstva želal, aby bolo zasvetené práve apoštolom svätému Petrovi a Pavlovi. Na znak toho sú ich symboly vyobrazené aj v erbe eparchie. Zlatý kľúč ako znak svätého apoštola Petra a strieborný meč, znak svätého apoštola Pavla, zvýrazňujú evangelizačný, teda misijný charakter cirkvi. Svätý Peter a Pavol sú veľmi blízki všetkým tým, ktorí chcú ohlasovať a robiť novú evangelizáciu, lebo oni boli práve tí, čo robili túto evangelizáciu a Pavol robil túto evangelizáciu úplne novým spôsobom, pretože ohlasoval pohanom, čo predtým apoštoli robili iba medzi židokresťanmi a medzi židmi, tak on povedal, že je potrebné, aby sa ohlasovalo aj pohanom, čo sa potom aj na tom Jeruzalemskom prvom sneme rozhodlo, že to bude cesta a vieme, že to bola vlastne sila Ducha Svätého, ktorá riadila cirkev aj cez svätého Pavla. No a potom aj to, že Peter je veľmi blízky každému z nás, lebo to bol človek, ktorý sa vedel nadchnúť, ale mať aj strach. A človek je ten, ktorý keď príjma slovo sa nadchne, ale keď prichádzajú problémy, má strach, obrovský strach. A to je Peter a to je každý z nás. Nadchneme sa a máme aj strach. Keď sa Ježiš spýtal, aj vy chcete odísť, keď mnohí odišli pri jeho ohlasovaní a Peter povedal, kam by sme šli? Ty má slova večného života. A toto je to nádherné a myslím si, že preto vladyka Peter to tak aj rozhodol a sa všetci tešíme, pretože pri tomto sviatku všetci cítime, jak sme blízko Pána, ktorý nás volá a my mu chceme dať odpoveď. Tu som, Pane. Každoročne sa na Sviatok svätých apoštolov koná v katedrálnom chráme povýšenia svätého kríža Petropavlovská odpustová slávnosť, ktorá je celoeparchiálnym sviatkom. Títo apoštoli boli vhodne vybraní za patrónov eparchie, ktorá sa rozprestiera v diaspóre a taktiež v súvislosti s novou evangelizáciou. Tohtoročná odpustová slávnosť bola spojená s posvetením novej ikony svätého Petra a Pavla, ktorá bude odteraz dobiť katedrálny chrám. Jej autorom je bratislavský ikonopisec Ladislav Német. Zvláštnosťou tejto ikony je to, že vlastne medzi apoštolmi svätým Petrom a Pavlom je vlastne naša katedrála, čiže to tak akože symbolizuje, že to patrí do tejto katedrály, do tejto eparchie a že oni sú naši ochrancovia a patroni. Archirejskej svätej liturgii počas odpustovej slávnosti predsedal bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák. Vo svojej homílii poukázal na svätých apoštolov Petra a Pavla, ako napríklad tých, ktorí vôbec neboli dokonalí, ba naopak v mnohom boli dokonca rozdielni. Podľa učenia aj samotná cirkev vznikla, aby spájala nie dokonalých, ale slabých ľudí, ktorých k sebe priťahuje Boh ako magnet. Pretože ja som hriešnikom a Ježiš je svätý, jeho láska ma priťahuje, on ma priťahuje svojou láskou. Pretože ja som pyšný a on je pokorný, on ma priťahuje svojou pokorou. A ja som priťahovaný k nemu. Pretože som lakomec a on je štedrý. Nie je to dobré, že ja som taký, ale pretože Kristus je svätý, pokorný, čistý, dobrý, milosrdný, všetko to, čo ja nemám, ako vyskladať teda cirkev?
Je to spoločenstvo hriešnikov, ktorí sú zachránení láskou Ježiša Krista. To si ty, to som ja. A na týchto dvoch apoštoloch to dnes markantne a jednoznačne vidíme. O živote a pôsobení svätých apoštolov Petra a Pavla sa dozvedáme zo zachovaných evanielií, skutkov apoštolov a spisov cirkevných otcov. Obaja boli umúčení v Ríme v období vlády cisára Nera. Ich pozostatky sú dodnes predmetom osobitnej úcty. Zvláštnosťou novoposvetenej ikony apoštolov počas odpustovej slávnosti sú aj relikvie, ktoré boli do nej pri posviacke osadené. Tieto relikvie sú vlastne relikviami z kríža, na ktorom bol teda umúčený svätý Peter, a potom zo stĺpu, pri ktorom bol teda sťatý svätý apoštol Pavol. A tieto relikvie sme získali zo zaniknutej farnosti z Kanady, z farnosti Petra a Pavla, a sa tomu veľmi tešíme, a to bol vlastne pre nás taký aj podnet, aby sme dali napísať ikonu svätého Petra a Pavla, kde je osadená vlastne táto relikvia týchto verchovných apoštolov svätého Petra a Pavla. Sám bratislavský eparcha je nositeľom mena prvého pápeža katolíckej cirkvi svätého Petra. Archierejskú liturgiu v bratislavskom katedrálnom chráme preto veriace spoločenstvo skončilo spevom pápežskej hymny Mnoholistviem a mirovaním. Pre veriacich z farnosti to bola tiež príležitosť osobne zablahoželať svojmu eparchovi k meninám. Počas Dňa rodiny 12. júna v Dvoriankach museli čeliť vrtochom počasia. To však ani zďaleka nebolo podstatné. Pripomeňme, že v tejto neveľkej farnosti na Južnom Zemplíne začali stavať mládežnícke centrum svätého Jána Teológa pre celú Košickú eparchiu. Aj preto tu bola zastávka májovej grécko-katolíckej cyklotúry. V spomínanom centre je ešte kopec roboty. Dvoriančania a ich priatelia si však zaumienili, že pred dokončením centra potvrdia, že výber tohto miesta bol správny. Tunajší erkári v spolupráci s modlitbami otcov a ďalšími pomocníkmi preto usporiadali Deň rodiny. Od rána však bolo sichravo s malou vyhliadkou na zlepšenie. Tak sme sa nadreli, toľko sme robili a teraz bude padať dažď a budeme pod prístrežkami. A počas liturgie pozerám von oknom a vyšlo slniečko, tak Boh je úžasný a nádherný a ďakujeme mu za tento čas a tento deň. Teraz už môžeme prezradiť, že toto nie je sneženie, ale jedna z atrakcií, ktorú pripravili tunajší hasiči a záchranári. Takže odpočítavanie beží, už o pár chvíľ začneme súťažiť. A teraz bocianiky, veľké. Prvotná myšlienka bola pozvať rodiny, aby sa vedeli spolu hrať, stráviť voľný čas, rodičia s deťmi, aby aj takýmto spôsobom ukázať hodnotu rodiny a to, že má to naozaj súčasnosť, ale aj budúcnosť. Akciu pripravovali niekoľko mesiacov. Aká bola ich motivácia? Zúčastniť som sa rozhodla vďaka tomu, že ja pracujem s deťmi. Páči sa mi tá otvorená atmosféra, ktorá tu je, tá priateľskosť, ktorá tu vládne, a plánujem sa venovať práci s deťmi. Určite nielen my dávame, ale aj dostávame, pretože je to už 3. ročník a každým rokom, keď sme hodnotili toto podujatie, tak vzájomne sme sa zdieľali, že veľmi to stmelilo aj naše vlastné rodiny, aj spoločenstva, ktoré tu fungujú. Aj preto je to možno taká aj lastovička, aby aj iné farnosti, nemusia to byť iba mestské, ale aj dedinské, mohli s čím si takým prísť a ponúknuť svojim vlastným veriacim rodinám aj zo širokého okolia. Napokon, pre dobrý úmysel nie je ďaleká žiadna cesta. Potvrdili to aj predstavitelia viacerých organizácií, ktoré síce nepatria do cirkevných štruktúr, avšak svojou účasťou podporili toto podujatie. Predstavujeme nielen naše silné stoje, ale aj naše silné srdce a podporujeme Deň rodiny. Dobrý signál aj pre plánované mládežnícke centrum Košickej eparchie. Zámerom je docieliť, aby Dvorianky poskytli popri duchovnom programe aj čo najširšie spektrum rôznych voľnočasových aktivít. Povedzme, aj pri spoznávaní tradičných remesiel spojených s týmto krajom. Majú deti a mládež možnosť odskúšať si tú prácu na dobročiarskom kruhu a niečo vytvoriť. A
a keď to vyschne, možno, že tak za hodinu na tom slnku, tak si to môžu zobrať domov. Kvôli tomu, že dneska sú nové a nové ideológie, normálna rodina, muž, žena, deti, ide nejak do úzadia, propaguje sa niečo iné a chceli sme tak vyzdvihnúť rodinu. A v dnešnom svete je všetko také komerčné, tak všetko, čo tu je, všetky tie atrakcie, ktoré tu boli, všetci účastníci majú všetko zdarmo, všetko majú gratis, vďaka dobrým ľuďom, vďaka Bohu a ľuďom, ktorým Boh finančne žehná. Viem o vás, že máte 9 detí. Čo by ste povedali ľuďom, ktorí neplánujú mať žiadne dieťa napríklad, alebo maximálne jedno? Čím viac detí, tým je viac radosti. A keď poviem, že keď sme boli na nejakej súťaži a bolo tam 6 prvých cien a naše deti vyhrali 3 prvé, tak asi poteší. A je to veľké požehnanie mať veľkú rodinu, tak sa nebojte a choďte do toho. Oplatí sa to a Boh vám požehná. Nebojte sa ani materiálnych vecí, všetko príde. S dôverou budete prosiť a modliť dostanete. Veľakrát niekto povie, že treba veľa financií, ale my sme odovzdali svoje životy Bohu, aj naše deti sme odovzdali Bohu a Boh sa stará aj o to materiálne a nám prichádzajú aj také sumy, čo niekto by bol naozaj prekvapený. Mám také svedectvo spred Vianoc, že prišli za mnou dvaja Rómovia, Roma Rómka, že potrebujú 15 eur na nejakú piesku, ktorú od niekoho mohli mať. A my sme dali posledných 15 eur z domu a ešte prišiel ďalší a pýtal 2 eurá, lebo nemá sa jak dostaviť na úrad práce. Tak som išiel za mamou, požičal som, dali sme ďalšie 2 eurá a o týždeň prídem z práce a manželka mi hovorí, že dostali sme finančný dar 1700. My sme dali 17 eur a Boh to zúročil, tak sa to hovorí v Božom slove, 100-násobne. Dali sme 17 eur a dostali sme 1700. Takže Boh je úžasný. Chcel by som sa poďakovať všetkým organizátorom za tento vydarený deň, za toto krásne podujatie a popriať im, aby sa im ešte mnohé takéto podujatia vydarili, ktoré pomôžu zblíženiu a posveteniu našich rodinných spoločenstiev.